Čau Janka. Idem robiť kliky pre teba. Že koľko spraví? Keď aspoň 10, tak to bude pre teba. Musím sa snažiť, pretože som úplná rýža. Po tých posledných 3 mesiacoch nič nerobenia. No. OK. Ja, Kule, rátaj mi to, ne? 8. Celý 8 už spravil. 8,5. 8,3/4. No dobre, teraz je to 8,3/4. No, tak to už asi nepôjde. Jak tehotný tu je náš dýchči. 9. Okay. Stačilo. Rozluč sa ešte. Stačilo, ale snažil som sa pre teba.